Ešte raz. Potom sme boli, ešte raz, prvý deň sme boli vo Vyšnej Slanej a potom druhý deň sme boli v Petliári. Po obede sme sa? Bali, potom streda sme boli Dobšinská ľadová. v ľadovej jaskyni, výborne, potom vo štvrtok sme mali taký lajtový deň, áno, v piatok sme boli alias dnes na Geravách, no a zajtra ešte pôjdeme do Kinskej. Tak rýchle kolo. Tebe sa čo páčilo najviac? Keď sme sa kúpali. Oddychový deň. Keď sme sa kúpali. Dneska. Oddychový, keď sme sa kúpali. To sú žaby. Maťko. Dobšinská ľadová jaskyňa. Dobšinská ľadová jaskyňa. Dobšinská ľadová a kúpanie. Maťko. Tiež Dobšinská kúpanie. Dneska voľný deň. Dneska. Ešte neviem, čo poviem. Tak si rozmysli. Ale Dobšina. Dobšina Geravy. Geravy. Dobšina. MK. Zejmerská raklina. Marko. Dobšina. Kaťa. Romanko. Čo sa... Dobšina. Dobre, Čenkaj. Dneska. Rebeka Chrbtom. Dobšina. Aha, chápem. Domča. Petliar. Freddy. Petliar a Dobšinská jaskyňa. Anna. Naozaj. Super. A nám tiež. A mne sa dneska páčilo. To sme mali. Dneska áno. A dneska ste boli naozaj že veľmi zdatní a veľmi šikovní. A sme boli, áno, veľmi sme boli na vás hrdé, že ako ste vyšli na tie Geravy. O pol 11 sme už tam boli. Tak, a asi prišla chvíľa, aby sme sa poďakovali určite Zuzke, že sme sa cítili veľmi dobre a veľmi pekne vás prosíme, aby ste to všetko pretlmočili celému personálu, všetkým tam kuchárkam, ktoré sa o nás starali, ktoré za nami upratovali ten uprutný bordel niekedy, čo sme tu zanechali, a to ešte zajtra ešte toto budú musieť urobiť, takže naozaj veľmi, veľmi pekne ďakujeme, naozaj sme sa tu cítili. Prepáčte, chlapci, trošku. Budeme vám robiť dobrú reklamu. Áno, budeme naozaj, že v dobrom spomínať. Áno, a všetkým budeme. A dúfame, že ešte sa sem vrátime a vtedy sa na toto máme na tej rady, že budeme mať nejakú novú triedu, iné detičky a prídeme s nimi tiež. A keď vy budete aj starší, možno prídete so svojimi deťmi, alebo na lyžiarsky, keď sem niekedy prídete, alebo Marko, Že by ste sklapli. Marko, že s rodičmi sem prídete, alebo na zejmarskú roklinu, alebo sem na lyžovačku prídete. Takže ešte raz naozaj ďakujeme pekne za všetko. A ja ďakujem. Takže Potles. tak nelúčime zajtra sa Potles. tak, ako tak u nás. Dobre? Ďakujem pekne. Tam. Ďakujeme pekne. A teraz nech sa páči, postavte sa. Ďakujete si nočím. Prečítať. Budem čítať večer. Ďakujem. No vidíš, a kde máš bundu? Na seba. No krásne. Veľmi, veľmi. Jaj, červeným perom máš Ďakujem, deti. Ríťu, oštepí verba. Viedzte to. Ďakujem. Ďakujem. Ale ja som No čo robí Brúško? Dobre? No, vidíš. On je banánový. Ako vám aj spôsobila na pompiatku, čo našiel na zemi. A to tiež. Ešte petliarské dielo, aby ste mali na pamiatku. Ty kokso, paráda. Dievčatá, poďte. Ja som videla bunker. No, ďakujem. Paráda. No.
dievčatá, veľmi pekné. Veľmi. Dobre, ďakujem. Tak ešte sa zabávajte, nie športovať trošku. Pekné byť. Oni vám